Srdce bije na poplach, chce vyskočiť von z hrude. A chceš, tak jej zavolaj, ona volať nebude. Začína či prestáva byť mnou z týchto náhlych zmien. Prechádza sa tmavou krajinou, pohltil ju tieň. Krajinou mlčiacich slov zrazu kráča chodzou inou. Krajinou prebdených snov kráča inou chôdzou. Čou inou, čou inou. V krajine vzťahov visí obesený udáš. Ona vylieza na